Viaceré seriálové súťaže sú už za nami. Odovzdali sme ceny v rámci Healthy Children Series, taktiež v rámci Equistel Winter Cupu a mnohých ďalších, ale pred nami je Grand Prix a čaká nás ešte aj CVD Winter League, tak sa poďme na to pozrieť. You've been fussing how we never touch, but who can bother with this kind of fussing when we've been walking this blind, frustrated, outdated, what's on your mind, trouble this time, all on the line, try trading me places, what would you find? Finálové kolo ešte nie je tak úplne za nami, ale my už sme sa pomaly z haly presunuli sem na toto krásne teplé a slnečné počasie. Máme po zimnej sezóne? Už sa nám to kráti, už nás čaká dnes len Grand Prix, tak ako by si ju teda zhodnotil? Tak zhodnotil určite s veľkou spokojnosťou. Očakávania, ktoré boli vlastne pred sezónou. Som rád, že všetkých 7 kôl prebehlo naozaj s výborným športom. Vždy sme tu mali pekný počet účastníkov, hlavne v Grand Prix. Škoda je, že dnes už teda toto skoro letné počasie ani nie jarné. Nepritiahlo toľko tých kvalitnejších jazdcov a volia teda prípravu už vonku, či je to Taliansko alebo Španielsko. A máme v Grand Prix len nejakých 20 jazdcov, čo je aj tak pekné, ale tešil som sa na lepší šport. Každopádne dnes sme rozdali mnoho cien aj v rámci seriálových súťaží, napríklad v rámci Equistyle Winter Cupu, alebo včera sme tu mali Healthy Children Series a podobne. V týchto seriálových súťažiach taktiež majú ľudia možnosť získavať body, tak čo nás ešte dnes čaká? Tak teraz nás čaká hlavne vyvrcholenie, je to teda Grand Prix a hlavne celoseriálová súťaž Horse TV, kde vlastne jasným víťazom je už dnes Nela, pretože nemôže bodovým náskokom, ktorým vedie, už nemôže nikto predbehnúť, tak už teraz týmto gratulujem víťazovi. A ako som už minulého rozhovory spomínal, tieto seriálové súťaže vidím v tom samozrejme pozitívum toho typu, že keď človek má plán teda spraviť tu 6, 7, 8 kôl, tak je to kvázi jak vernostný program, čiže ten človek, kto sa merá cestu, to je presne obrazom toho je dnes Nela. Nela bod, kolo čo kolo zbierala bod po bode a je dneska víťazkou, takže tak. Tak my samozrejme srdečne blahoželáme aj touto cestou. Nás ešte čaká to Grand Prix a to vyvrcholenie, takže uvidíme, ako to celé nakoniec dopadne. Ale tým, že nám končí zimná sezóna, to neznamená, že nám končí úplne celý rok, pretože sa začína tá vonkajšia a ty už máš na svojom programe aj tie vonkajšie preteky tu v XBMX Sphere v Šamoríne. Tak čo nás čaká v rámci novej letnej sezóny? Tak áno, musím povedať, že hlavne sa veľmi teším, že budeme konečne pod slniečkom a vonku dúfam, že aj budeme mať slniečko. A no čo povedať, tiež plánujem vymyslieť nejaký seriál k týmto trom. Ešte uvidíme v ktorých všetkých kategóriách to dám dokopy a hlavne nájdem nejakých partnerov. A tešiť sa na rozpis podobného typu, jak sme to tu vždy mali. Určite vrcholom budú vždy nejaké 140-ky, keďže sme národné preteky, tak si myslím, že to je dostačujúce ako príprava a super na nejaké medzinárodné, hlavne tie, ktoré tu budú v lete, aby si tí ľudia obvoniali trošku jednak tú atmosféru, tie parkúry. Toto prvé kolo plánujem robiť tu práve na Respekte, ktorý je za nami. Potom sa presunieme na Ferriers, no a Danube Summer Life, ktorý bol v Lausanne, si myslím, veľkou úrovňou. Aj počet účastníkov všetky minulý rok, tak zopakujeme druhý ročník jeho v júni. Tak my vás sem všetkých srdečne pozývame. Keď ste už možno nestihli tú zimnú sériu, tak aspoň na tú letnú, ktorá bude tu vonku na tejto krásnej trávičke. Dúfam, že v takomto krásnom počasí. A my ti ďakujeme teda za peknú zimu a tešíme sa na to leto. No tak ja v každom prípade chcem poďakovať naozaj každému jednému športovcovi, aj dnes tie deti, ktoré ráno začínali na tých poníkoch. Som sa konečne dočkal vlastne toho, že oplatilo sa vydržať, aj keď tie deti chodili len 1, 2, 3, tie zimné kola, naozaj sme tu nevítali takú účasť, no ale je super to, že tie decka dnes to bola fakt radosť, to dá kopec energie, čiže ďalšie... Sa nám rozmnožili trošku. No, ďalšie poďakovanie určite ich rodičom a všetkým trénerom a každému, kto vlastne sa mera cestu a vlastne je súčasťou tohto podujatia, takže veľké ďakujem ešte raz všetkým. We've been walking this blind, frustrated, outdated, but
My sme sa s tebou rozprávali minulý týždeň pred derby a teraz tu s nami stojíš ako víťaz CVD Winter League. Šerpu už máš, už len teda ten svetový mier ti k tomu chýba asi. Ale nesrdečne blahoželám, ako sa ti tu súťažilo. Ďakujem pekne, naozaj tento posledný víkend som si veľmi užil. Kone skákali vynikajúco a bola to veľmi dobrá atmosféra. Veľmi ti to pristane, ako víťazovi takejto seriálovej súťaže, ale nie. Okrem toho, my sme ukončili túto halovú sezónu, tak nám možno zhodnoť, ako si sa tu cítil počas tých viacerých kôl, pretože ty si tu permanentne chodil a súťažil a teda zbieral body, tak ako sa ti tu páčilo počas tejto zimy? Mne sa tu páčilo naozaj naštandardne, bola tu vždy veľmi dobrá atmosféra, kone na týchto povrchoch skáču naozaj veľmi dobre. Je to predovšetkým perfektná príprava pred začínajúcou sezónou. Nie len pre nás ako jazdcov, ale aj pre naše mladé kone. Chystáš sa obhájiť titul majstra Slovenska? Asi áno. Tak veľa šťastia v tej letnej sezóne a nech sa ti teda darí, ako sme si spomínali, čo ťa minulý teda týždeň, že čo ťa čaká, tak nech sa ti darí aj v lete. Ďakujem pekne. Nelly, tebe sa dnes podarilo zvíťaziť v rámci Horse TV Cupu pre seniorov. Sice seniorov, ty si veľmi pekná mladá jazdkyňa, ale každopádne zvíťazila si v bodovacej súťaži, ktorá sa odohrávala na 140 cm spolu s Ekitou. Tak aké sú tvoje pocity, ako sa tešíš z víťazstva? Určite sa teším veľmi. A moje pocity sú skvelé, pretože som veľmi spokojná so zakončením vlastne celej tejto halovej sezóny, tak naozaj sa nesmierne teším. Ak sa nemýlim, tak si vyhrala zájazd na Sri Lanku. To by... Okej, popravde, kľudne by som nemala nič proti, keby som aj taký zájazd vyhrala. Takže s kým pôjdeš na Sri Lanku? To si ešte rozmyslím. Takže kto by mal záujem ísť s Nelou na Sri Lanku, tak kľudne sa nám hláste. Alebo Nelerov, no, my to sprostredkujeme. Halová sezóna nám ale končí. Okrem toho tu budeme mať zopár aj jarných pretekov priamo tu v X-Bionic Sphere v Šamoríne, ale okrem nich, čo ťa ešte čaká? Takže okrem pretekov, ktoré sa budú konať tu v Šamoríne, mám naplánovaných ešte zopár národných pretekov v Čechách, v Rakúsku a potom mám predbežný plán na pohár národov vo Vzduchoviciach mladých jazdcov. Ako to vyzerá s našim tímom? Už máme nejaké zloženie alebo všetko je ešte len vo hviezdach? Tak ešte není, by som povedala, nič oficiálne, ale áno, určite máme zloženie, treba iba potvrdiť akože účasť, že kto príde. A podľa toho sa rozhodneme. Tak my vám určite budeme fandiť a držať palce a tešíme sa na teba, na tvoje výkony. Ďakujem.